hlboký nádych jednoducho uvoľnite svoje telo a myseľ ako súčasť svojej tvorby. Môžete mať oči otvorené s jemným, uvoľneným pohľadom, nie je príliš zameraným na objekty okolo vás, len tak uvoľnene. Zhlboka sa nadýchnite a iba sa napojite na ten pocit, ten základný, nefyzický pocit v srdci vašej bytosti, ďaleko od všetkých rozptýlení. Hlboko, hlboko vnútri ten základný pocit, to základné uvedomenie, že vy ste stvoriteľom sveta. Ponorte sa do toho pocitu. Je úplne prítomný pre vás. A keď to urobíte, zistíte, že svet zmizne. Je pohltený tým priestorom ja som. Tým, čo poháňa svet. A keď to urobíte, zistíte, ja som stvoriteľ sveta. Ja som darca sveta. Ja som nekonečný, jediný stvoriteľ. Ponorte sa hlboko do toho pocitu. Nech je to váš svet. Nech je to všetko, čo pre vás existuje. Nech je vaša frekvencia, vaša preferencia, vaše spojenie so sebou jedinou pravdou. Nech je ten pocit ja som stvoriteľ celou vašou prítomnosťou, celým vašim svetom, kým všetko ostatné nezmizne a nevráti sa do svojej pôvodnej podoby. Vnímajte, vyjadrujte a cíťte len to, čo vaše srdce skutočne preferuje. Čo vy, ako stvoriteľ sveta, preferujete? Čo vás najviac inšpiruje? Po čom zo srdca túžite? Dajte to sebe. Dajte to svojmu svetu. Nech vás to pohltí. A pamätajte, že nie je ničoho, čo ste niekedy zažili mimo svojho stavu bytia. Nikdy ste neopustili svoje kreslo stvoriteľa. Nikdy ste nezažili moment, kde by všetko, čo cítite, nebolo vy, nebolo vaším stavom bytia. Nemôžete uniknúť svojej vlastnej prítomnosti. Nikdy ste to neurobili. Nikdy to neurobíte. Tak prečo to nezafarbiť všetkou radosťou, akú si viete predstaviť? Všetkou láskou, všetkým svetlom, ktoré dokážete vyčarovať? Vediac, že vy ste stvoriteľ, že vy ste generátor, že vy ste motor tvorby, že vy ste ten, kto volí váš stav. Vždy to tak bolo. Teraz to využite, urobte to svojím, bavte sa s tým. Po prvýkrát vôbec sa bavte s tým, ako je tvorba skutočne navrhnutá, ako realita naozaj funguje. Prežívajte to, nanášajte to na všetko, čo vidíte, berte to so sebou, kamkoľvek idete. Ochutnávajte, cíťte, vnímajte len svoju preferenciu, len svoje tvorenie, len svoju hodnotu, svoju prítomnosť, svoju nekonečnú podstatu. Zažívajte to teraz intenzívnejšie, než zažívate akékoľvek fyzické podnety. Zažívajte svoj stav viac než môj hlas. Zažívajte svoju preferenciu viac než tieto slova. Zažívajte svoj stav bytia viac než hudbu. Váš stav je taký mocný, všetko pohlcujúci a doslova tvorí svety a svety a svety. Každú sekundu. Bez vášho vedomia. Ale teraz sa to stáva vedomím. Spomínate si, že ste Boh alebo bohyňa. Ak je to vaša preferencia a toto je vaše, čo vidíte, to ste. Čo si zvolíte, to vidíte. Čo cítite,
to tvoríte. A čo vidíte, je odrazom vášho bytia. Tak si predstavte to najvyššie, nalaďte sa na to najvyššie pre vás, vediac, že ste stvoriteľom reality. Nalaďte sa na najvyšší možný stav a urobte to svojím svetom. Urobte to jediným svetom. Ponorte sa do toho a vnúcujte to svojmu okoliu. Presadzujte to vo svojom okolí. Prevalcujte svoje okolie frekvenciou svojej preferencie. Ako by nič iné nemohlo existovať. Nie je iná možnosť len vyjadriť seba cítením svojej zvolenej frekvencie všade, kam sa pozriete. V každej interakcii všetko, čo cítite, je vaša preferencia. Všetko, čo vidíte, volíte, veríte, je váš preferovaný stav bytia. A to je všetko. To je všetko. Váš svet začína a končí s vami. Váš svet začína a končí s vašou preferenciou. Takto tvoríte. Takto vedome tvoríte. Takto meníte seba, životy a spojenia všade okolo. Takto dávate sebe a druhým povolenie spomenúť si, že sú neoddeliteľní od nekonečného jediného stvoriteľa, ktorý vytvoril všetko, čo je. Tak dajte tejto nekonečnej bytosti, ktorou sme, dar vedieť, že môže byť sama sebou. Že sa môže obnovovať a tvoriť, ako uzná za vhodné. Potrebujete len svoje vlastné povolenie. Čakajte len na svoje vlastné povolenie, aby ste znova boli Bohom, aby ste prevalcovali svoju tvorbu novo zvolenou frekvenciou, vašim preferovaným stavom bytia. A keď myseľ naznačí, že to, čo ste chceli vidieť vo svojom živote, sa nedieje, ignorujte tú myšlienku a vráťte sa k svojej preferencii aj tak. Cíťte, že preferencia je všetko, čo existuje. Všetko, čo vidíte, je vaša preferencia. Nevidíte odmietnutie. Nevidíte áno ani nie. Nestaráte sa o vonkajší svet, lebo taký neexistuje. Nikdy neexistoval. Záleží vám len na preferencii, preferovanom stave, ktorý chcete vyžarovať, vytvoriť, presadiť do svojho života. Tak znova a znova a znova volíte preferenciu nad okolnostiami. Volíte stav, volíte svoju tvorbu nad odpoveďami ľudí, vecí a okolností. Volíte počuť len to, čo preferujete. Volíte vidieť len to, čo preferujete. Bez ohľadu na výsledky. Výsledky pre vás nie sú dôležité, lebo tak či onak všetko, čo vidíte a zažívate, je vaša preferencia. Je vaša preferencia. Tak na čo vôbec výsledky? Buďte svojou preferenciou. Inými slovami, buďte sebou. Buďte sami sebou. Všetci na to čakajú. Buďte jedným z prvých, ktorí už nečakajú. Dajte druhým povolenie. Chcete pomôcť druhým? Tak si dajte povolenie byť len svojou preferenciou. A tým im dáte povolenie po prvýkrát sa naozaj spojiť s dušou, s vašou dušou, s ich dušou. A toto kolektívne spoluvytváranie sa potom bude zdať, nepotrebujete to, ale bude sa zdať, že sa stáva šťastnejším miestom. Poďakujte si za to, že ste úžasní. Poďakujte si za to, že ste legendárni. Poďakujte si za to, že ste Boh. Poďakujte si za to, že ste stvoriteľ svojho života. Za váš Bohom daný dar tvoriť. Nie prosiť, nie žebrať, ale tvoriť, voliť a presadzovať. Vy ste tu, aby ste presadili do pola nekonečného potenciálu, nepodmieneného slobodného bytia. Nie ste tu, aby ste brali alebo dostávali. Ste tu, aby ste dávali. Ste tu, aby ste tvarovali. Vezmite svoju preferenciu, vašu skutočnú túžbu, vašu pravú intuíciu, vašu inšpiráciu a vidíte len to, cítite len to, ste len to, konajte len podľa toho.
Hovorte len to, myslite len to. A váš život sa stane legendárnym svedectvom o tom, že ste Boh. Mágia sa stane normálnou. Láska, pokoj a ľahkosť budú prirodzené, bez námahy, tak prítomné, že sa stanú takmer bezvýznamnými. Lebo sú také samozrejme. A jediné, čo vás bude zaujímať, je, čo je tá najradosnejšia vec, ktorú môžem ďalej tvoriť, čo je to najviac vzrušujúce, poznášajúce, posilňujúce, čo môžem vytvoriť pre seba a zvyšok môjho ja. Čo je to najvzrušujúcejšie, čo môžem vytvoriť? Ste tým, vidíte len to a uskutočnite to bez ohľadu na odpovede. Vy ste kráľom svojho života. Vy ste Bohom svojho sveta. Neberiete nie ako odpoveď. Neberiete žiadnu odpoveď ako odpoveď. Neexistujú odpovede. Neberiete pokyny od niečoho, čo neexistuje. Čiže od okolností. Dávajte pokyny. Vy dávate pokyny. Dávate pokyny a dávate pokyny. Dajte si povolenie. Zhlboka sa nadýchnite a cítite sa mocne, lebo ste. Lebo ste. Cítite sa nekonečne mocne. Cítite nekonečné rozpínanie a dajte to svetu, lebo ste všade, naraz. Pohybujete sa nekonečnými rýchlosťami a zároveň zostávate v absolútnom pokoji. Ďakujte sebe.